Prečo je to tak? Asi preto, že to za chvíľu zrazí vlak. Nechápem prečo. Čo sú tieto dvere? Nechápem prečo. Ma to strašne sere ma tieto dvere. Lebo to kričí. Domi, keď bola v zahraničí. Neviem, čo tam robila. Asi niečo robila. Alebo honila, ja neviem. Lebo to mám dať. Víš prečo? Lebo... To bola mnohokrát. Vidím vás. Vidím všetko stokrát. Vidím toto čajovú konvicu. Vidím vericu. Vidím mafuja. Vidím domy. Sama domy. Není tu žiadni Romy. Žiadni cigáni, žiadni Romovia. My asi otcovia. Neviem prečo, ale na obed som mal lečo. Lečo som mal z špenátom, z jateničku. Teraz vidím nejakú trpeničku. Budem jak kokot byť prečo, lebo som mu robil lečo. Vidím tento kreden. Neviem, jaká som prečo. Wishing up liquid. To treba rýchlo vypiť, ináč to skysne a bude skysniť. Lebo toto teraz máme oba kričí. Nechápem prečo, ale je to piči. Sa mala po zemi. Nechápem prečo sme na scéne tanieri. Ja zase plačem. OK, no, dobre. Čo ide ven? Čo je blazen? Dávam jak mlíko človek házem. Idem za mnou ven, lebo ona je blazen, tam ide. Ona veď príde, kde je? Náhľadne, lebo sa z teba došli za chvíľu. Jaj, dostalo sa od smiechu, lebo robila neplechu, ona stála na plechu, nechápem prečo, ale som mohla dať lečo. Drža tam, teraz až ty. Aká na to teraz nevím čo, ale ty si pri mne. Nechápem, že, ale asi neviem mám, že. Prečo kameruje, prečo tancuje, prečo